Bratislavčanov na Mlynských Nivách prebudil ráno výbuch. V areáli bývalého závodu Kablo odstránili komín, ktorý bol súčasťou spaľovne. Komín museli asanovať, lebo hrozilo, že sa zrúti. Komín bol opotrebovaný a 10 ročia nikým nepoužívaný a neudržiavaný. Rozpadávala sa jeho ťažká tehlová konštrukcia a mal narušenú statiku. Podľa odborníkov hrozila havária. Bol naklonený, za posledné 2 týždne dosiahol náklon od svojej osy 85 cm. Každú chvíľu mohol neriadeným spôsobom na niektorú stranu spadnúť a ohrozoval samozrejme tým pádom ľudí a stroje. Kým tento takmer 54-metrový komín zbúrali, prípravy trvali asi 3 hodiny. Predtým sa museli navrtať vývrty, aby sa mohli umiestniť jednotlivé nálože. Celkové sme spotrebovali do tých vývrtov 6,8 kg trhaviny. Kovové obruče a stavebný materiál z komína odstránia a zrecyklujú. Železné obruče pôjdu do železného šrotu, tehly a to pojivo okolo tie omietky, tieto pôjdu do recyklačného závodu. Ten materiál sa dá použiť aj pri iných ďalších prácach. V areáli bývalého závodu Kablo budú v najbližších týždňoch asanovať aj ďalšie budovy. Na ich miestiach v blízkom okolí by o 4 či 5 rokov malo vyrásť nové spoločensko-nákupno-obchodné centrum. Anna Vojteková, TA3.